Zdraví, to pozdravujem. Volám sa Láci, na ktorým útoria, že Láci, čo je môj život kratý. Hej, takže mi šmejú. Ale čo ja robím, ja väčšinou robím také, že sklenárenský priemysl. Robím, že takedy fúkame fľašky nové, alebo tak fúkame normálne veci. A takedy aj také veci, keď takto neprejde cekačku, alebo čo ešte, si pohubí mechanizmus. A prinieše mi chlapec a mu opravať, nie je problém. A teraz vidíte sušeda ľudca, idete hore brehom z roboty a utojí, že a dať budete opravovať, ak idete leto teraz. A ja hovorím, oho, moja zlata, tá idete leto. No ale čo keď nenajbože napadá za sneh, alebo dyš, čo vtedy budeš robiť, ha? Základ je sebe to poriadne pomerať, hej? Takže meter ani barne treba, len tak. Tak chcete ja sebe zapamätať, hej, že zhruba tak. Druhou základnou vecou veľmi podstatnou je, že treba sebe zriešiť nejakú takú plachu alebo nejakú celtu ideálne, alebo dačo. Toto napríklad je to z televizora. Hej, stačí vytanúť to z krabice, oni väčšinou sú televizory v krabice zabalené. A len tak, ak sme sebe pomerali, hej, zhruba, to pamätáme, že cca taká bola dĺžka, hej. Dĺžka, šírka, výška na metre kubické. No a dneska idem to namerať. A krok číslo 3 vám ukážem doraz. Na krok číslo 3 budeme potrebovať pásku, takú poriadnu pásku. Takže treba otvoriť dvere. Jednoducho to nainstalovať. A treba poriadne zvyknúť sa s týma dverami, bo takedy si nedoverajú. A už teraz vidíme, že dyš už sa odraží, spadne na žem, do kanála a do lostory. Hej? Takže teraz uvidím, čo treba to zapaskovať a vybavená vec. Takže teraz, ak to máme nainstalováno, tak len treba natáhnuť pásku úplne jednoducho. Furt to, že pásku snažíme diagonálne stáhať, hej. A až pokiaľ ide, jedna strana diagonálne, skrátka. Tak, jak ide. A hotovo. Je to 3 meto. Netreba k tomu nič, len bojskú moc i konskú silu na pásku, bo to ťažko tarha to tá paska. No a to je vlastne celý výsledok. Ja s chlapcama ešte väčšinou dohodnem, že znam to robiť za veľmi barc, ako tie priateľskú cenu, hej, že nepýtam, že barc veľo, ale len tak, ako dakus najbude na dačo, alebo sem tam i dačo dajú, hej, že ja sa s nimi tak veska pokesám, alebo čo, a vybavená vec. Takže keď vám video páčilo, tak ma môžete kontaktovať, alebo keď vám náhodou bude treba hocičo, alebo oblaky núka v dome, alebo vo bloku, alebo vo paneláku, alebo vo praškým byte, môže byť sa, ja že znám zrobiť všetko, len treba mi zavolať, že Láci Cérus príde, a ja prídem, nie je problém. A ešte majte šumne, ahoj.